Už po 8-krát sa mohli základné školy a materská škola zapojiť do environmentálnej súťaže nazvanej Holícka ekotrieda. Slavnostné vyhlásenie výsledkov s odovzdávaním ocenení sa uskutočnilo pri príležitosti Dňa Zeme 24. apríla. Pedagóg Lukáš Vašíček moderátorským slovom, žiaci základnej školy Bernolákova krátkým programom pripomenuli význam Sviatku Dňa Zeme a dôležitosť ochrany prírody. Prednostka Mestského úradu Jana Jurkovičová v príhovore okrem iného vyjadrila poďakovanie žiakom, ich rodičom i učiteľom, ktorí sa zapojili do tohtoročnej súťaže. Vďaka nim sa počas uplynulých 6 mesiacov podarilo vyzberať spolu 2275 kg tetrapakov. V tomto ročníku deti poprvýkrát zberali aj vrchnáky z PET-fliaš, určené na pomoc deťom so závažným zdravotným ochorením. Aj tento raz bolo ocenených 5 najaktívnejších kolektívov. 5. miesto obsadila 1. B základnej školy Bernolákova. Ako štvrtá sa umiestnila 1. A zo základnej školy Školská. Ocenenie za 3. miesto získala 2. A z tej istej školy. Druhým najúspešnejším kolektívom sa stali predškoláci z materskej školy Lúčky, pracoviska na ulici Čabelku, z triedy Lienka, ktorým sa podarilo vyzberať 389 kg tetrapakov. Prvé miesto a titul Holícka ekotrieda roka 2014-2015 získali deti z materskej školy Lúčky z triedy Ružová kvetinka, ktorí nazbierali 425 kg tetrapaku. Určite to bolo veľmi náročné nazbierať vyše 400 kg. Deti sa zapájali veľmi radi a za čo ďakujeme aj rodičom, že teda prispeli k tomuto víťazstvu. Nie len víťazi, ale aj ďalšie 4 najúspešnejšie kolektívy si za svoju snahu odniesli už tradične finančné odmeny. Nebude iba to pre našu triedu, ale použijeme ju na zakúpenie rôznych výchovných prostriedkov pre celú materskú školu. Zostáva veriť, že motiváciou k zapojeniu sa do ďalšieho ročníka Holíckej ekotriedy bude nielen finančná odmena, ale tiež hlavný zmysel tejto súťaže, ktorým je zlepšenie životného prostredia a ochrana prírody v našom meste.